Začíname na našom krku a masírujeme od kľúčnej kosti smerom nahor k uchu a nadol. Zopakujeme niekoľkokrát, odporúčam aspoň 5 krát, ale kľudne počty opakovaní si dajte podľa seba. Kto má čas, tak kľudne aj 10. To isté zopakujeme aj na opačnú stranu, takže nahor, pod ucho a nadol. 3, ešte 2 krát a ešte posledný. Výborne. Ideme na kontúru tváre. Palce si položíme na spodnú bradu, zvyšok ruky a prstov dáme na bradu a masírujeme smerom do strán až k uchu. Čiže masírujeme aj palcami našu spodnú bradu a zároveň aj zvyškami našich prstov kontúru tváre. Tak a ešte raz. Výborne. Teraz si dáme prsty na našu bradu a masírujeme cez kútiky úst, nasolabiálku, na krídle nosa. Odtiaľto ideme cez líčka smerom k uchu a stiahneme dole cez krk na kľúčnú kosť. Takže kútiky, nasolabiálka, krídlo nosa, líčka, ucho a cez krk dole na kľúčnú kosť. Tretíkrát. Opäť aspoň 5 krát zopakujeme. Štvrtý. A 5. Teraz si prejdeme troška aj očné okolie. Položíme si ruky k vnútornému kútiku a veľmi jemne masírujeme smerom nahor k spánkom. Očné okolie je naozaj také veľmi tenké, jemné, takže aj veľmi jemne masírujeme. A ešte raz. Výborne. A posledný ťah je takisto veľmi príjemný. Masírujeme od stredu čela a prechádzame čelo, spánky, popred ucho, krk, až na kľúčnú kozetu to troška zakrúžime. Opäť zopakujeme aspoň 5 krát. Tretí. Štvrtý. A posledný krát. Môžeme ísť troška takto za ucho. Prejsť aj dekolt. Tak. Takže toto bola dnešná masáž celej tváre. Ja verím, že sa vám táto masáž páčila. Budem veľmi rada, ak mi pozdieľate, aké máte pocity, či vás zrelaxovala, tak ako mňa. A ja sa na vás teším aj niekedy na budúce. Ahoj.